Už sme si teda ukázali, ako koncept pipe funguje, ale keďže je to zložitý koncept a robí študentom problémy, tak si to vyskúšame ešte raz na nejakom ďalšom praktickom príklade. Takže už vieme, že je to výstup z jedného príkazu, berie ako vstup pre druhý príkaz tento pipe. Takže poďme si to vyskúšať. Vo svojej domovskej zložke si zobraz podrobnosti o všetkých súboroch a zložkách, ktoré sa tam nachádzajú. Takže máme si zobraziť podrobnosti, na to použijeme príkaz ls-l. A máme tu všetky podrobnosti. A teraz skúsime tieto údaje zapísať do súboru detail.txt. Takže ich nevypíšeme na terminál, ale zapíšeme do súboru. A toto už vieme my, akým spôsobom sa výstup zapisuje. To je ten prvý koncept a to je presmerovanie, že áno. Takže dáme si ls-l a teraz to presmerujeme do súboru detail.txt. Takže nevypíšeme, ale vlastne tieto informácie, ktoré sa nachádzajú aj tu hore, tak my si ich zapíšeme do súboru detail.txt. Takže dáme enter, keby sme teraz dali get detail.txt, tak by sa nám to vypísalo. Vidíš, že nič sa nevypísalo po ls-l, ale sa to zapísalo a teraz si vlastne čítame ten súbor. Aj, takže sme ho prečítali, preskočili sme vlastne to, čo nám kázali, aby sme spravili, takže my to už máme úspešne prečítané. A teraz, koľko má detail.txt slov? Takže slová sú birds. A môžeme použiť vc minus v detail.txt a dostaneme 128. Minus v som použil ako prepínač, pretože sú to birds. Použil som vc, detail.txt, 128 slov. A teraz skúsime zistiť počet slov bez toho, aby sme museli výstup ukladať do súboru. Super. Takže najprv sme použili to presmerovanie, ale ako sme hovorili už aj, keď sme vysvetovali ten koncept pipy, spravili by sme vlastne krok naviac. A my to dokážeme spraviť aj pomocou jedného príkazu. Takže dáme si ls-l, na to si dáme tú pipe a teraz dáme vc-v. A máme 128. Čo sa stalo je, že zase sme spravili ten ls-l, túto celú informáciu, ktorú tu máme, tak počítač si zobral vlastne ako keby do svojho nejakého mozgu a ten výstup vlastne použil ako vstup pre tento príkaz. Takže nemali sme nejaký textový súbor, ale proste z tohoto výstup on potom bral ako vstup pre tento ďalší príkaz a vyhodil nám 128. Hej. Že to je dôležité, že môžeme takto ako používať výstupy z jedného ako vstup do druhého. Keby sme tých pipe napísali niekoľko, tak by to stále fungovalo. Hej. A vypísal by sa vlastne ten posledný príkaz. Ale zatiaľ nám stačí, aby sme chápali úplne tento prvý koncept, pretože ho budeme využívať aj ďalej.